Tomáš Matoušek, Nová litvínovská posila. Jak se vlastně zrodil tvůj příchod do Litvínova? Tak v podstate nejaké bližšie detaily ja nepoznám, len volal agent, že je jednoducho možnosť ísť do Litvínova a dá sa povedať, že ani som nerozmýšľal a veľmi rád som to ponuku prijal. Měl jsi i jiné nabídky, nebo proč jsi se rozhodl pro Litvínov? Akože nič konkrétne som v tej dobe nemal a vravím, pre mňa to bol krok vpred a nemal som nad čím rozmýšľať. Tebe prý s Litvínovem pojí i rodinné vazby, přiblížíš fanouškům jaké? No, není to priamo s Litvínovom, ale tu poblíž mi býval, respektíve sa narodil starý otec a žil tu nejakú dobu a mám tu v podstate doteraz tu žije jeho sestra, takže nejak tak. Jak se ti zatím Litvínové líbí? Už jsi si stačil za 5 let prohlídnout si město? Tak tu som mesto veľmi nevidel, bývam v Moste a ako je v pohode. Nič mi tu neprekáže, cítim sa fajn. Co jsi o Litvínovu slyšel před svým příchodem? Nič, čo som aj vedel, že je to veľmi dobrá hokejová organizácia a to je asi tak všetko, až keď som sem prišiel a videl som v podstate ten počet hráčov NHL, ktorí tu boli vychovaní, tak až potom som pochopil, že kde som vlastne došiel. Jaká je v Litvínově parta, jak si do ní zapad? Ja si myslím, že chalani sú super a myslím si, že som zapadol celkom fajn a verím, že to bude ešte lepšie. Máte za sebou první trénink na ledě, jaký jsou tvý pocity? Tak prvý trénink je vždycky taký ťažký, ale pocity sú dobré a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Jednoducho makať a dúfam, že bude dobré. Jaký jsi typ útočníka, jaké jsou tvé přednosti? Tak ja som typický silový útočník a snažím sa hrať čo najviac do tela a blokovať čo najviac striel a jednoducho hrať pre mužstvo. Zahrál jsi si na mistrovství světa, jaké to pro tebe byly zkušenosti? Tak no, celé to bola veľmi dobrá skúsenosť, aj keď to skončilo, ako to skončilo, ale beriem to celé pozitívne, jednoducho nemôžem sa na to pozerať negatívne, lebo mne to si myslím, že určite pomohlo. Znal jsi někoho z litvínovských kluků před svým příchodem? Karela Pilaře som poznal a v podstate mám tu Krajana Garyho, ale toho som spoznal až tu. Jak se těšíš na novou sezónu? Tak ako som povedal, sa teším veľmi sem a teším sa na to, že to bude niečo nové a verím, že presvedčím aj trénerov, aj fanúšikov a že bude všetko fajn.